Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica. A ja vám chcem v prvom rade ľudia neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde Subnautiky. Vy ste tam nasekali hromady lajkov, takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za tú podporu. Ja som si úprimne myslel, že to už nikto sledovať nebude, ale som strašne rád, že ma takto podporujete aj ohľadne Subnautiky. Takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za tú podporu. A samozrejme mi ostal verný aj môj hlavný radca, Goldeník, hej. Takže som za to naozaj veľmi rád, že ostal a naozaj sa veľmi tešil, že som sa vrátil k Subnautike. Ja to chcem dohrať, takže ja Subnautiku dohrám určite. A samozrejme mi tam písal nejaké tie rady, takže ešte raz obrovská vďaka za to, Goldeník. A bol samozrejme zase veľmi múdry, hej? Prečo som si nenapojil vlastne túto miestnosť s touto miestnosťou? On to nechápe. On to vôbec nechápe, prečo som si vôbec tieto miestnosti nenapojil na moju hlavnú budovu. No ale ako som to mal vedieť? No ako som to mal vedieť, Goldeník? Na, kurník. No on normálne bol rozčulený v tom komentári, že no on nevie, nechápe, že prečo som si to nenadpojil na tú hlavnú bejsku. Ale ja naozaj neviem, ako funguje stavanie v Subnautike, že sa to má prepájať nejako s mojou budovou hlavnou. To som naozaj nevedel. Ale tak už to viem, takže ďakujem Goldeník, hej. Samozrejme. Ja si samozrejme robím srandu, hej, Goldeník. Si myslím, že ma už pozná za ten čas, čo ma sleduje, takže... Takže myslím, že sa ho to nejako nedotkne. No a že vraj tá skenovacia miestnosť, že vraj není nejaká veľmi dobrá a že si mám nejako vypnúť tie skeny, lebo že mi to dosť žerie energiu a že si to viem nejako pozrieť na tej mapke. Keď si tu nejaká vykraftujem, tento hud, keď si vykraftujem, tak asi to budem vidieť. Aspoň tak mi to tam písal, ale neviem, či to teda mám robiť, lebo povedal, že to nestojí za veľa tá miestnosť, takže naozaj neviem. Ako môžeme to nejako do budúcna spraviť, ale teraz som si všimol vlastne, že tu mám aj pieskovcový výčnelok, okej. Tak som bol slepý zase, aha. No tak neviem, to som, ja som trošku zase odskočil, ale... No neviem teda úprimne, že či to mám nejako robiť, lebo on mi tam písal, že to nemá nejaký veľký dosah, no. Takže neviem teda, že či ten čip nejako budeme robiť. Neviem, naozaj neviem. Možno, že hej, možno, že to spravíme, uvidíme. Ale v prvom rade by som chcel hlavne pustiť si to rádio, lebo som na neho zabudol v minulej epizóde. Ja viem, že mi tam... Blikalo, ale ja som sa chcel povenovať týmto miestnostiam. Takže my si pustíme rádio a budem chcieť nejako tú miestnosť rozobrať a napojiť ju tunáka na moju bejsku nejako. Takže to je náplň dnešného dielu. Neviem teda, že či stihneme ešte niečo viac. Môžeme ísť ešte niečo v kľudne preskúmať, alebo uvidíme. Uvidíme, v akom časovom rozmedzi to stihneme. Poďme rovno na to, poďme si hneď zo začiatku vypočuť rádio. This is an automated distress signal from Life Pod 12. Coordinates attack. Warning, Life Pod has sunk beyond safe diving distance. Do not attempt retrieval without submersible support. Signal location uploaded to PDA. Aha, takže máme ďalšiu úlohu. Áno, vidím to. Modul 12, okej. Okay. Hĺbka 250 metrov, to je úplne v pohode. A kde sa to nachádza? Aha, vidím to. 1476 metrov, no to je dosť, človeče. Neviem teda, že či to pôjdeme preskúmať v dnešnej epizóde, alebo v tej ďalšej, uvidíme. A pôjdeme nejako presunúť tú miestnosť, skúsime ju nadpojiť niekde asi tunáka. Na túto stranu, alebo možno, že by som spravil nejakú rozbočku aj na túto stranu, ak by to šlo. Neviem, ja sa zamyslím nejako nad tým a skúsime to teda nejako spraviť. A že vraj si mám spraviť nejaký lepší zdroj energie.
No úprimne neviem aký, okrem tých solárnych panelov, neviem či tu niečo mám. Čiže toto možno bude nejaký lepší zdroj energie, ale ja neviem, že skade mám zohnať ten aerogel nejako. Neviem teda, ako mám zohnať ten aerogel úprimne. No neviem. A že vraj si tu viem postaviť aj nejaký fabrikátor vraj. Ale neviem úprimne kde. Idem teda odstaviť toto, lebo to chcem nejako rozobrať. Okej, okay, nabilo mi to na 100%, ja to vidím, parádička. No dobre, čiže toto môžem teda rozobrať. Aha, čiže ja musím ten solárny panel najprv rozobrať, aha, okej. Okay. Dobre, výborne. A teraz môžem rozobrať toto. Veď ale mám, solárny panel mám rozobratý, čo? Aha, ešte tu mám jeden, aha, ja to vidím, okej. Okay. Dobre, teraz to pôjde. Núdzový režim, chápem. Výborne, rozoberáme a napojíme to teda nejako na túto našu budovu. Ja rozmýšľam, že by som potiahol tunáka rúrku jednu a tunáka by som to nejako nadpojil asi. Lebo tu je celkom aj taká rozumná hĺbka, aby som sa vedel s tým sám o tom nejako tam dostať na tú nabíjačku. Viem to nejako otočiť. Ako mám otočiť zase tú rúrku? Mne nejde zase kurník otočiť tá rúrka, no nejako. Ja neviem, ako sa otáča tá rúrka, chápeš to? Kvečko... Včko nie, Rko, Rko nie, Ečko. Dúfam, že si vypnem nahrávanie, zase tu stláčam klávesy rôzne na klávesnici a žiadny nefunguje, tak som asi blbý zjavne. Nejde mi to proste nadpojiť tu. Tak ja tu zase celý diel budem šaškovať kurník s týmto. Aha, tak tu mi to išlo? Ostan takto, tu sa mi to otočilo. Tak prečo tu sa mi to otáča a... Čo? No ako mám trafiť tú výšku teda, nejako. Musím to takto nejako nadpojiť. Ja sa tam netrafím i tak, že? Za prvé už nemám na to materiál a neviem úprimne, či sa trafím do tejto trubky, no. No ja mám 3 titány a to je proste všetko. Nemáme titán, kurník. Len ako mám nadpojiť kurník tú trubku? Pôjde mi to už konečne? Aha, mne to nejde. Mne to tam nejde nadpojiť. Tak to je parádička. Tak ja to môžem rozobrať. No a keby som tu spravil tú rozbočku. Toto keby som spravil tunáka, ale nie takto, ale... No počkaj, toto rozoberiem teda. Dúfam teda, že sa nič nestane s tým. No a teraz, že by som dal tunáka... Nie takto, ale naopak, keby si mi to nadpojil nejako. Takto, ako to je tu. Dobre, stavaj. To mi tiež nejako nenadpojilo. A prečo mi to nejde napríklad nadpojiť aj tunáka rovno? No ja nechápem, prečo sa mi to nenadpája tam. Pozri, takto mi to ide a keď prídem bližšie, tak mi to proste nejde nadpojiť. Nejde mi to nadpojiť tam, chápeš to? Ja to kašlem, ja vám to strihnem, ja to idem proste postaviť tak, ako to bolo tam, ja to kašlem. Aha, počkaj, ono mi to nadpája tunáka, ja to vidím. Aha, tu mi to nadpája, aha! Ja som to už chcel vzdať a ja ako som išiel, tak som si navolil rovno toto. Ja som si rovno navolil stáť to tú miestnosť, ako som išiel a ono mi to začalo nadpájať. Aha, čiže ja nemusím tie trubky robiť, ono mi to napojí automaticky. Ale nejde mi to proste. Nejde mi to nadpojiť, lebo ja mám tú miestnosť asi nejako nízko postavenú, no. Aha, tu mi to ide. Tu mi to ide nadpojiť. Ukáž mi to, ako to bude vyzerať. Už som maličko som naštvaný, hej, z tohto, akože nebudem vám klamať. No, to mi nadpojí rovno na rádio. Viem to rádio rozobrať. Okej, rádio rozoberieme a dáme si ho teda niekde inde. A ja to tu, čo sa stalo práve teraz? Kde mi to zmizlo? No, dobre, mám to nadpojené, hej. Čože poškodený v dôsledku nízke pevnosti minus 1,2. Aha. Tak toto je parádička. To čo sa teraz akože deje? Mne to tu nejako zaplavuje? A to kvôli čomu? Rozoberám, kašlem na to. Teraz čo mám robiť s touto vodou? Tak to som si pokazil celú bejsku. Toto bude proste ľudia diel o ničom. Toto bude diel o ničom a ja to aj pomenujem proste diel o ničom alebo epizóda o ničom, lebo kurník sa tu zabávam s úplnými somarinami. Mohli sme robiť úplne niečo iné. No keď ja som chcel tomu Goldeníkovi... Aha, už mi to ide. Ja som chcel tomu Goldeníkovi nejako vyhovieť, no. Keď mi tak stále pekne radi v tej subnautike. Ale zjavne to asi nejde. Tak bohužiaľ budem to musieť postaviť tak, ako sme to mali, no. Dobre, ja to teda postavím tak, ako sme to mali. Alebo viem to postaviť ako samostatnú budovu niekde tunáka naproti. A tu mi zase zavadzia tento korál, alebo čo to je. Nie, ja to dám tu normálne, kde sme to mali.
No, dobre, bude to takto. Ja to nechám takto. Parádička, tu si sprejme teda jeden solárny panel. Welcome boy, captain. No nazdar, čau, čau. A kde si mám postaviť ten fabrikátor, alebo... Čo mi to ten goldeník radil tu náka, že si mám niečo postaviť ešte? Počkaj, ja si idem prečítať ten komentár. Ja, že tu viem postaviť nejaký fabrikátor na vylepšenie plavidiel. A ako to mám postaviť tunáka? Ako to mám tunáka postaviť, ten fabrikátor? Mám to vôbec odomknuté, ten fabrikátor? Tu mám klasický fabrikátor, ale to asi nebude. Potrebujem ešte tú modifikačnú stanicu, ale... Fabrikátor na vylepšenie plavidel tu nevidím úprimne. To rádio si potrebujem ísť napraviť nejako tam. Viem tu spraviť tento fabrikátor a... A budem to mať na vylepšenie tých plavidiel, alebo podľa mňa to je blbosť, nie? Tam budem potrebovať podľa mňa zvlášť nejaký fabrikátor, ale ako skúsim to, chýba mi zlato, okej. Okay. A ja to tu mám prečo zase zaplavené? Veď už tá voda išla preč stade to, tak čo sa zastalo? Prosím ťa, môžeš mi vysvetliť, čo sa deje tu náka zase dneska? Nechápem, prečo sa toto stalo. Alebo kvôli tomu, že som postavil toto tu náka, alebo... Ja nechápem zase, nechápem, čo sa deje tu náka. Mal som to nechať tak kurník, ako to bolo. Zase špekulujem, vymýšľam somariny, no. Dobre, rozoberáme, ja to idem všetko rozobrať a uvidíme teda, že čo sa stane. Ja úprimne neviem, čo sa deje práve teraz. Prečo tu mám toľko vody? Môžeš mi vysvetliť, prečo tu mám toľko vody? A prečo sú tu tie trhliny, alebo... To mám nejako opraviť, počkaj, opravátorom. Aha, okej. Okay. No kde ešte nejaká trhlina? Potrebujem to opraviť. Tunáka, aha, vidím to. No, konečne. Ja som zbytočne proste rozoberal toto. Dobre, takto. Už po 450 krát staviam túto budovu, ale máme ju. Už s ňou nebudem hýbať vôbec. Už na to ani nemyslí Goldeník, hej. No, dáme si sem jeden panel, poprosím, výborne. Tu si dám naspäť to rádio. Dobre, rádiko máme naspäť, výborne. Idem zobrať ešte nejaké zlato. Jedno zlato som potreboval na ten fabrikátor. Jedno zlato a ploský korál. Ja ho vyskúšam dať teda nejako tu, ploský korál, okej, okay. Ono sa to nevolá nejako ploský korál už, ale vzorek plochého korálu. No neviem, či oni nejako to menili, ale viem, že na začiatku som to mal ploský korál, ak sa nemýlim. Tak ja neviem, či s tým niečo robili, ale asi boli nejaké tie updaty, naozaj neviem. Dobre, to máme tu náka rovno pri baráku, čo je? No idem sa teda pozrieť teda, že či ten fabrikátor tam nejako bude fungovať. No to je klasický fabrikátor proste toto. Toto je klasický fabrikátor, ako máme doma. Ono sa to nejako nezmenilo. Takže ja to môžem rozobrať. To tu náka vôbec nepotrebujem mať, ale... Neviem, možno, že to nejako potrebujem naskenovať, ja neviem úprimne. Naozaj neviem teda, že čo tým Goldeník myslel. Takže mohli by sme ísť ešte v dnešnej epizóde nazbierať nejaké materiály, lebo ja sa už nejdem vôbec púšťať na ten prieskum. To si necháme do ďalšej epizódy. Takže ja tu idem pozháňať nejaké materiály, aby sme sa nejako vedeli vybaviť na tú cestu tam. Čo je? Čo je? Čo je? Čo je taká tma? Čo sa deje? To je nejaké zatmenie alebo čo? To bolo nejaké zatmenie alebo čo sa stalo práve teraz? Z ničoho nič taká tma? No nič, ja idem teda zháňať ďalšie tie materiály. Toto je čo za rúrku tu náka? OK, ale je tu pomerne dosť veľa surovín, človeče. Aha, tak to ani neviem, čo som tu náka našiel za prechod, ale je tu dosť veľa materiálu, čože super. To je parádička, to berieme. Ja som nazbieral nejaké tie materiály, takže ja si to rozhážem do skriň, máme aspoň nejakú zásobu. Dobre, takže vykraftíme si ešte tie bojky. Ja si vykraftím 3 bojky. Vybavíme sa ešte na tú cestu. Vybavíme sa na tú cestu, pôjdem ešte nabrať nejaké mechúrovky na vodu a pôjdem si spraviť ešte nejaké jedlo. Áno, mám tu aj nejakú sol, čiže 4 nakladané by som si mohol spraviť rybky. No dobre, ja si myslím, že máme toho pomerne dosť, ja to idem ešte teda nejako spracovať. No a potrebujem týchto nakladaných 4 si spravíme na cestu, lebo tí sa mi nepokazia tak ľahko. No, výborne, možno, že máme aj pomerne dosť veľa vody.
Ako nechám si tú vodu, ja si ešte zoberiem nejaké dve lekárničky, nemôžem. Ešte nejaké dve lekárničky by som si zobral a myslím si, že sme relatívne dobre vybavení na tú cestu tam. Takže ja si myslím, že to úplne spokojne tunáka môžem ukončiť, aspoň sme si teda nazbierali nejaké suroviny a pripravili sa na tú cestu, takže máme nejaké tie materiály naťažené, čo je super a sme vybavení na tú cestu tam, k tomu modulu 12, čiže rovno sa tam môžeme v tej ďalšej epizóde vypraviť a ja si myslím, že to pre tento diel bude naozaj všetko a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute. Tak ako bol to diel o ničom, ale nevždy sa darí, no.